Dal mi kopačky. Musím mu povedať, ako ho veľmi ľúbim. Reči, kam ťa privedú? Počul som raz taký príbeh. Ona a on. Držia sa za ruky a kráčajú. Vedľa seba, bez slova. Po niekoľkých minútach ticha už žena nevydrží a spýta sa. Čo nič nehovoríš? A on na to. Keď s tebou sa mi tak krásne mlčí. Všimli ste si? Ten, kto si je istý, sebavedomý a vie veci robiť, tak ich jednoducho robí bez zbytočného vysvetľovania. A ten, kto si nie je istý sebou samým alebo vlastnou pravdou, má potrebu byť hlučný, veľa rozprávať a očakáva odobrenie svojich názorov od iných. Dostala si kopačky? Mlč. Nechaj ho tak. Ak ťa nechce takú, aká si, nech si nájde inú. Prečo by si sa mala meniť? Ak z tvojich činov nerozpozná, aká skutočne si, slova ti nepomôžu. Ak mu nebudeš chýbať bez toho, že by si mu čokoľvek vysvetľovala, asi ťa nemal veľmi rád a tvoja láska voči nemu je potom len dobre známym hádzaním perál sviniam. Veď si len predstav, že by to, aby ťa mal rád, bolo podmienené tvojimi rečami a vysvetľovaním. Aký život by si to žila s ním, keď každý svoj čin by si bola nútená vysvetľovať a obhajovať, len aby ťa neopustil? Žila by si ako vtáčik v klietke, ktorý nemôže lietať, ako by chcel. Jasné, možno si urobila niečo, za čo sa sama hanbíš a najradšej by si to vzala späť. No a čo, každý robí chyby. Ak to tak cítiš, áno, povedz mu, že ho máš rada a že je ti to ľúto, čo sa stalo. Ale povedz mu to iba raz. Nedoliezaj. Ak ťa má naozaj rád a záleží mu na tebe, tak ti odpustí. Ak nie, zabudni na neho. Neozval sa ti? Bolí to. Máš nutkanie zavolať mu? Vydrž. On bol ten, ktorý ti dal kopačky. Nežobri o lásku, keď máš naviac. Vraví sa, že klin sa klinom vybíja. Najdi si iného, aspoň kamaráta. Určite ti s ním bude lepšie, aj keď to tak teraz možno nevidíš. Život nemá rád utrpenie. Zhrnutie. V kríze vzťahu platí viac ako inokedy, že treba ostať samým sebou. Kto z dvojice dostal kopačky, nech za partnerom nedolieza. Kto si je vedomý, že spravil chybu, nech sa partnerovi ospravedlní. Stačí raz. Nepomáha vysvetľovanie ani obhajoba, či žobronenie o lásku. Partner sa buď vráti, alebo nie. Rozhodujú činy, nie reči. Treba chvíľu vydržať a ak sú kopačky trvalé, nájsť si iného partnera.